Vítam vás v dnešnom Milujem, bude venované takým letným témam, a to výrobe domácich nanukov, ktoré si pripravíme za pomoci výroby domácich rastlinných mliek. A ešte pripravíme úžasný, ľahký letný cheesecake, ktorý jednoznačne nezaťaží vaše trávenie. Ako prvé si vyrobíme kokosové domáce mlieko. Hlavnou výhodou výroby domáceho mlieka je tá, že okrem, myslím si, že lepšej ceny, keď si to vyrobíte doma, ako keď si kúpite kupované, je to, že máte v tom len dve základné zložky. A to je tú základnú surovinu a vodu. Potom už len pridávate dochucovadlá. Zatiaľ, pokiaľ kupované, máte vždycky plné emulgátorov a stabilizátorov. Takže ja som za to, aby sme si vyrábali domáce rastlinné mlieka. A toto kokosové je naozaj veľmi jednoduché. Nasypeme si jeden hrnček kokosu. Môžete použiť buď úplne strúhaný, alebo takéto kokosové čipsy. Je to úplne na vás, pretože vlastne mixer to rozomelie úplne na prášok. A podľa vami požadovanej hustoty pridáme buď 2, 3 alebo 4 hrnčeky vody. Dnes budeme vyrábať nanuky, takže by som ponechala konzistenciu trošku tuhšiu, tak by som pridala len 3 hrnčeky vody. Kokos by mal byť dostatočne rozmixovaný. Môžeme ho cediť do misky, ktorú vystlieme buď plienkou, takouto plátenou, ktorú perieme samozrejme bez aviváže, aby sme tam nemali rôzne vône, alebo cez plátno. Dreň, ktorá vám ostane, môžeme použiť následne do korpusu na cheesecake, ktorý budeme pripravovať v nasledujúcom recepte, takže si ju odložíme bokom. A takto pripravené mlieko môžeme dochutiť ešte vanilkou, škoricou, javorovým sirupom, prípadne nejakým iným korením, ktoré máte radi. Časť kokosového mlieka, ktorú budem používať, dnes ochutíme vanilkou a škoricou. Do nej pridáme nakrájané, nami zvolené ovocie, no a zahustíme to jemne bielým jogurtom, aby bola konzistencia nanukov trošku tuhšia. Ovocie si trošku nakrájame, aby to ten mixer zvládol lepšie. Pridáme vanilkový cukor, ale takisto môžete použiť aj vanilkový struk, ktorý očistíte vlastne ten stred a pridáte to priamo do zmesi, a trošku škorice. Samozrejme, môže a nemusí byť, je to všetko podľa vašej chuti. No, myslím si, že máme rozmixované pekne a na záver to budeme zahusťovať jogurtom. Pomer nie je presne predpísaný, v podstate záleží na tom, akú chuť chcete tomu nanuku dať. Ja zvyknem dávať jednak jednej rastlinné mlieko a jogurt. Ak sa vám zdá byť konzistencia ešte trošku riedka, a napríklad táto trošku je, tak môžete pridať teda ešte viacej jogurtu. Hotovú zmes nalievame buď do nanukových formičiek, ktoré ak nemáte, môžete použiť teglik z jogurtu alebo dokonca malé muffinkové formičky. No a už potom do nich buď zastrčiť drevenú paličku, alebo môžete len tak potom vyjedať dreň pomocou lyžice. Ideme na ďalšiu príchuť. Bude taká typická slovenská, nami obľúbená, čerešne, tvaroh a mak. Výborné. Najprv si pomelieme mak. Ja mak meliem vždycky tesne pred použitím, pretože dlhodobo zomletý mak môže zoxidovať a potom je viac škodlivý ako užitočný. Poďme na prípravu mandlového mlieka. Je veľmi podobná ako kokosová.
Akurát je dobré si tie mandle predtým namočiť na 8 až 12 hodín do studenej vody a odložiť ich niekde do chladu, napríklad aj do ladničky, alebo pokiaľ máte studenú komoru, tak do komory. Robí sa to preto, aby vlastne tá strebateľnosť a vlastne stráviteľnosť tých orechov bola lepšia, pretože mnohých ľudí, ktorí majú problémy s trávením, môžu zaťažovať orechy a práve tým namočením sa to trávenie teda zjednoduchší. Na nanúky používam pomer 1 miska mandlí a 2 misky vody. Na prípravu mandľového mlieka postupujeme rovnako ako pri kokosovom. Použijeme ja teda plienku a vy môžete aj kľudne plátno, ak máte. Hotovo. Opäť si dreň odložíme bokom a použijeme ju do korpusu na letný cheesecake. Nalejme si hotové mandľové mlieko naspäť do mixeru. Môžeme po častiach, nemusíme všetko naraz a potom dolievať prípadne, keď chceme zahustiť. Pridáme si tam, tak myslím, že za lyžicu pomletého maku bude stačiť. Prihodíme si tvaroh, môžete použiť samozrejme aj hrudkový, lebo mixer to rozmixuje, ale keď viete kúpiť aj takto už takýto mäkký tvaroh, tak je to jednoduchšie. To sme si pridáme načistené, nakrájané čerešne. A tak od oka zhruba jednu lyžičku javorového sirupu. Ak nemáte javorový sirup, samozrejme môžete použiť aj iný slad. A hotovú zmes nalievame opäť do formičiek. Aspoň tie 4 hodiny nanúky potrebujú, ale ideálne je 8. Nanúky máme hotové a ideme na prípravu letného cheesecakeu. Pokiaľ ste teda vyrábali tie mlieka, tak nám ostali tieto dve drane. Rozmixované mandle a rozmixovaný kokos. Vidíte rozdiel vo farbách, ktoré je ktoré. A to použijeme ako korpus. Pokiaľ nevyrábate rastlinné mlieka, tak použijete vlastne čerstvo pomleté mandle a čerstvo pomletý nastruhaný kokos. Tým, že my sme vyrábali mlieka, tak tieto obidve zmesi sú jemne vlhké. Nepotrebujeme už nič ďalšie do ňoho pridávať, okrem teda nastruhanej citrónovej kôry, ktorú budeme používať ako dochutenie. Ale pokiaľ budete používať čerstvo nastruhané mandle a kokos, tak je ešte dobre pridať tam buď 5 lyžic vody, alebo teda nejakého rastlinného mlieka. Takže vytrieme si misu. Môžete maslom alebo kokosovým tukom, už čo máte vlastne doma, nehrá to nejakú rolu v chuti. Do korpusovej zmesi pristruháme buď limetu alebo citrón, ale kľudne môžete skombinovať aj oboje. Premiešame si túto zmes na cesto. Keď sa nám pekne spojila tá mandľová časť s kokosovou a citrónovou kôrou, tak ju veľmi jednoducho lyžicou vlastne uťapkáme na spodok misy. Pripravený korpus dáme chladiť do ladničky, pokiaľ si pripravíme krém. Teraz si za pomoci mixera pripravíme krém. Rozmixujeme tvaroh, jogurt, pridáme brezový cukor, ale môžete zvoliť aj iný slad, dve vajíčka a prípadne ešte nejaké koreniny ako škoricu alebo kardamon. Hotový koláč dáme piec do rúry na 160 stupňov, zhruba 40 minút.
Poďme si pripraviť mrazenú banánovú dreň, ktorá je pre mňa v lete jedna z najkrajších alternatív na raňajky, pretože je to veľmi rýchle a sité a osviežujúce. Takže základom je banány strčiť na 4 až 8 hodín do mrazáku. Niekto banány pripravuje tak, že ich už vopred ošupe a mrazí ich v sáčku. Ja mám radšej túto alternatívu, kedy sa mrazia same v šupke, pretože nerada používam zbytočne plast. Takže takto namrazené banány necháme tak minútku odstať von, aby trošku tá šupka povolila. Odrežeme si vlastne konce a potom takto úplne jednoducho stiahneme šupku z namrazeného banánu. Tento recept naozaj vyžaduje výkonný mixer, pretože tie mrazené banány sa trošku ťažšie mixujú, takže na takom slabšom to zbytočne asi ani neskúšajte. Dreň môžeme dochutiť horkou čokoládou, ideálne 70% a ešte orieškovým maslom. Ja mám veľmi rada arašidovú príchuť. A máme hotové. Sú to naozaj veľmi síte a rýchle raňajky.